potem máme tu výbuch bytovky, vezuj sem. Zaskoč ma prosím, ja idem po doktorov. Máme tu popáleniny, tržné rány. Silka, poď. Poranenie hlavy. Ticho, poďte, máme tu výbuch bytovky. Ema, volaj anesteziológiu a chystaj opračky. Adam, si v pohode? Najväčšej, poď. Pacient 30 rokov popáleniny druhého stupňa. Má zlomenú ruku. Pomriežený hrudník. Pacientka má ťažké popáleniny. Tiež pomriežený hrudník. Pozor. Ideme pre ďalších zranených. Mám. Dnes to bude trvať husto. Hop, Adam, pokyn. Dobre. Daj pokyn. Poďme. To kde kam. Čo? Pokyny. Ty ideš na operačku a pôjde k tebe Zuzan. Pia, volaj Zuzu, nie? Áno. Braňo, kam ideš? Poď sem zožeň Mišiaka, zožeň Rebeku a budete tu kategorizovať čakajúci. Tí, čo sa nadýchali dymu, dostanú kyslík a ostanú na chodbe. Na chodbe, jasné? Dnes tu bude plno. Rozumiem. Potrebujeme všetky operačky. Mia, potrebujem tu všetkých, ale do nohy, dobre? Noel, Čierny a niekoho z chirurgie. Ja zavolám im psychiatra a Hauptmana na telefón. Po prvý deň tak po celý primariát. Peklo.